Ahojte, vítajte pri novom dieli Express Beauty pondelok. Ak vás zaujíma, že čo mám na ruke, tak v podstate to veľmi súvisí s dnešným videom, pretože dnes si budeme miešať produkty, troška sa zahráme na nejakých chemikov. Táto vecička je z Temu, viete si to dať takto na ruku a viete si na tom miešať nejaké produkty, kým si robíte make-up, aby ste si nezašpinili ruky. Dnes by som sa s vami rada porozprávala na tému, ktorá si myslím, že vie byť celkom veľký problém a dosť častý v dekoratívnej kozmetike, a to je, čo robiť, keď si kúpim zlý odtieň make-upu. Ja viem, že nie vždy sa nám to v tej drogerii chce skúšať a preto sa nám častokrát stane, možno aj vám sa to už niekedy stalo, že ste si kúpili make-up alebo korektor, ktorý je tmavší alebo o dosť blečí od vás. Sem zapadá strašne veľa vecí a táto téma by sa dala rozobrať podľa mňa aj hodinu. Pokúsim sa to skrátiť. Proste vždy záleží od toho, či chodíte napríklad do nejakého solárka, či používate samoopalováky. To znamená, že v tom prípade, keď máte tmavšiu pleť na tele, ale vaša tvár ostáva možno bledá, pretože tam si ten samoopalovák nedávate alebo sa neopalujete na tvár, tak logicky budete siahať po tmavších make-upoch, ktoré vám možno nesedia na tvár, ale sedia k vašemu krku a k celkovej pleti, takže na to tiež treba dávať pozor. Ak napríklad máte aj začervenanie na tvári, nikdy ten make-up nelaďte k tomu, pretože potom by ste mohli byť nejaký rúžový. Takže keď si robíte aj svoče napríklad v drogerii, tak treba si to skúšať tuto niekde ideálne a nie teda na tvár. Z toho dôvodu sú svoče na ruku napríklad nie je najlepší nápad, pretože ako hovorím, niekedy mávame telo troška odlišného odtieňu ako tvár. A ak sa náhodou necítite komfortne v tej drogerii a nechcete si skúšať nejaké produkty tam, ale nie ste si istí, že či vám ten odtieň sadne, tak mám tu taký jeden malý tip, neviem, či ste už o tom niekedy počuli alebo či vás to niekedy už napadlo. Môžete si zobrať takúto malinkú nádobku cestovateľskú, ktorú nájdete v každej cestovateľskej sade, napríklad aj v drogerii. No a keď budete v drogerke, tak si tam proste šupnite jednu pumpičku z toho testera a doma si to v pohodlí môžete vyskúšať a uvidíte, že či vám ten make-up sadne, no a možno si ho môžete vyskúšať tým pádom aj na celý deň a na základe toho sa rozhodnete, že či si ho vôbec budete chcieť kúpiť. Ja si myslím, že by vám na to nič nemali povedať, keďže sa jedná o tester a máte právo si to vyskúšať. Možno iná situácia by bola, keby tam chcete napchať, ja neviem, polku tej flaštičky toho make-upu, to už je diskutabilné, ale čo sa týka len proste jednej pumpičky napríklad, tak si myslím, že by to malo byť OK. No ale čo teda robiť, ak sme si už kúpili ten zlý make-up? Ako to zachrániť? Ja tu mám napríklad tento make-up od Maybelline, ktorý som si kúpila, keď som bola opálená, ale aj tak mi bol ten odtieň troška tmavší, takže častokrát po ňom nesiaham. Ja si to dám takto na tvár, aby sme videli. No a čo sa týka bledého odtieňu, akože ja som dosť bledá, hej, to si myslím, že vidíme. Ale tento make-up od Revolution Pro je na mňa ešte viacej bledý, ako by som chcela. Ja viem, že možno tak nevyzerá, ale verte mi, že keď si ho rozblendujem, tak som biela ako stena. V porovnaní s mojou rukou napríklad to nevyzerá dobre, čiže opäť sa dostávam k tomu, že ja, aj keď sa zvyknem opáliť, čo moc ja nerobím, tvár si ja nikdy neopalujem. Poďme sa pozrieť napríklad na tú tmavú stranu. Čiže máme teraz tmavý make-up a čo robiť? No, nechcem ma vyzerať ako Umpa Lumpa. Máme dve možnosti. Prvá, buď ten produkt zmiešame s niečím svetlejším, až sa postupne dopracujeme na taký svoj perfektný odtieň. Alebo druhá, čo nie je ideál podľa mňa, je normálne si spraviť ten make-up takýmto spôsobom a potom prípadne si dať viacej korektoru, ktorý by bol bledší, ako by ste normálne použili, a tým pádom spraviť ako keby také reverse kontúrovanie. Dáte si ten korektor do týchto častí, napríklad tuto, takisto tuto, a keď to všetko vyblendujete, tak cca by ste mali dosiahnuť nejaký OK výsledok. To by som povedala, že je dosť náročné. A oveľa jednoduchšie je, keď si tam proste primiešame niečo blečie. Najideálnejšia vec, ktorú môžete spraviť, je, že kúpite rovnaký produkt, ale kúpite ho v blečom odtieni. Tým pádom tá formulácia sa nejakým spôsobom nemení, ten make-up bude fungovať ako má, pretože je to rovnaký produkt, len tým pádom zmiešame tie odtiene. Ak ale nechcete kúpovať rovnaký produkt, tak napríklad môžete kúpiť nejaký veľmi bledučký korektor. Ja tu mám napríklad tento od Hudy, ktorý je na mňa veľmi, veľmi bledý, za toho často nepoužívam. Takže môžeme zmiešať niečo takéto dokopy. Alebo potom viete samozrejme kúpiť nejaké zblečovacie alebo stmavovacie kvapky, ktoré viete do týchto produktov primiešať. Myslím, že NYX má také kvapky, ale keď si toto pozriete na internete, tak vám určite vyskočí viacej značiek. Ja si teda skúsim zobrať troška toho make-upu a rovnako ten korektor od Hudy. A teraz to iba zmiešame dokopy.
No a keď si to porovnáme, tak toto je už oveľa bledšie a myslím si, že toto už by mi sadlo super. Rovnakú vec spravím s tým svetlým make-upom. Ja tu mám aj takéto stmavovacie / bronzovacie kvapky od NAM. Toto som kúpovala v Poľsku v drogerii, ale viete túto značku kúpiť aj u nás na internete. Takisto tu mám tento korektor od LA Girl, ktorý je samozrejme tmavý na mňa. Ja som si to kúpila, aby som to používala ako taký krémový bronzer. No čo sa týka našich drogeriek, tak tam takýto korektor nenájdeme. Takže buď treba kúpovať na internete, tam takéto odtiene nájdete určite, alebo potom treba hľadať tie stmavovacie kvapky. To častokrát taktiež drogery nemávajú, takže opäť musíme ísť na internet. Alebo sa to dá troška vybabrať s nejakým krémovým konturovacím odtieňom alebo s nejakým krémovým bronzerom. Takže keď máte napríklad nejakú konturovaciu tyčinku, ktorá je krémová, proste z nej troška odkrojte, odžďubnite a primiešajte to k tomu blečiemu make-upu. Malo by to mať rovnaký efekt. Keď miešame bledé produkty s tmavšími, tak treba dávať pozor, ten pomer už musí byť iný. Čiže viacej chcete toho bledého, menej toho tmavšieho. No, tak samozrejme záleží od toho, akú máte pleť. No jednoducho z toho chemického hľadiska, keď si dáme 50-50 produktu, ktorý je tmavý a produktu, ktorý je bledučký, tak ten tmavý je dominantný samozrejme, lebo tam je viacej toho pigmentu. No a toto už vyzerá lepšie. Ja by som povedala, že to je veľmi podobné tomuto, čo sme tuto namiešali. Môžeme si to porovnať. Veľmi podobné. Tento je troška dostudenšia, pretože vždy záleží aj na tých podtónoch tých produktov. Treba sa s tým proste pohrať. V žiadnom prípade ten make-up nevyhadzujte, ak vám nesedí ten odtieň. Vždy si to viete takto nejakým spôsobom zmiešať, zamiešať. A ešte som sa zabudla vyjadriť k tej blečej strane. Keď máte blečí make-up, tak to je oveľa jednoduchšie opraviť, aj bez toho, aby sme tam niečo primiešavali. Viete si aplikovať extra bronzeru, viete si aplikovať extra kontúrky a pekne si to viete vybalansovať na tej pleti. Čiže oveľa jednoduchšie by som povedala, že je zachrániť taký blečí make-up ako tmavší, takže ak si nie ste istí aj svojim odtieňom, keď vyberáte možno niekde na internete, radšej skúste zobrať ten, ktorý si myslíte, že možno bude blečí ako ten, ktorý by bol možno tmavší, lebo ten blečí by bolo jednoduchšie proste opraviť. Ja sa s vami teda lúčim v takomto štádiu, pretože toto bolo hlavné posolstvo, ktoré som vám chcela odovzdať. Ja dúfam, že vám toto video nejakým spôsobom pomohlo. Ak vás tu ešte stále mám, tak vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like. Ak ma ešte chcete vidieť, tak aj odber. Majte krásny deň alebo večer a nezabudnite, že tento týždeň sa ešte vidíme v klasickom dlhšom videu. Čaute.